Takže čau, moje meno je Mike a vítam ťa pri dnešnom videu. Dnešné video bude mať názov Google Easter Eggs a predvediem vám pár Easter eggov na Google. Prvý Easter egg je, že musíte napísať do Google vyhľadávania do a barrel roll a celý Google sa otočí. Yeah. Ďalší Easter egg. Keď napíšete do vyhľadávania their garage, tak vám začnú padať očka a vy ich musíte strieľať. Je to podľa jednej hry. Keď napíšete do vyhľadávania Atari Breakout, dáte obrázky, tak sa stane toto. Začnete hrať najznámejšiu hru od Atari. Tento easter egg bude taký trošku menší, ale ak napíšete do vyhľadávania Festivus, tak sa vám na boku zobrazí stĺp. Ďalší a teraz môj obľúbený bude Google Gravity. Napíšete do vyhľadávania, ale stlačíte skúsim šťastie a stane sa presne toto. A počas toho kľudne môžete vyhľadávať hociaké blbosti, napríklad YouTube a bude vám to padať z neba. Ďalej napíšete do Google in 1980 a zase stlačíte skúsim šťastie a otvorí sa vám pôvodný Google, ktorý bol v 1980 roku. A ešte je aj spravený tak, aby sa to naschvál pomaly načítávalo. Ďalej napíšete Google Sphere, stlačíte tlačítko a zobrazí sa vám Google v strede a okolo toho budú poletovať všetky nadpisy a kľudne môžete vyhľadávať. 1, 2, 3. Ďalej je tu vec, čo by som ani nenazval Google Easter eggom, ale je to vec, ktorá by sa mala spomenúť a veľa ľudí o nej nevie. Viete, že existuje Google Maps, Google Earth, ale vedeli ste, že existuje Google Sky? Napíšete Google Sky a otvorí sa vám Google Sky. Je to vlastne nočná obloha. Máte tam nadpisy všetkých hviezd a súhvezdí. Ďalej, ak napíšete Google Mirror a kliknete na tlačítko, tak budete mať celý Google obrátený. A ak budete niečo vyhľadávať, bude to taktiež obrátené. Tak to bolo všetko pre toto videjko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám videjko nepáčilo, tak dajte tiež like. A to by bolo asi všetko pre toto videjko. To hlavné! Už zase do ryti. Odoberajte. Vždy to zabudnem.